Tak toto musíme mať. Keďže sme rám vyrábali z materiálu, co dům dal, tak materiál síce nebol ideálny, ale to nám nebránilo použiť flexu a zváračku, aby sme si ho vedeli dotvarovať. Prvým problémom bolo skrútenie, ktoré sme museli vyrovnať tak, že sme si materiál narezali, prirovnali na rovnú zem a potom zavarili. Ďalšia vec, na ktorú sme si museli dať pozor, je, aby nám všetky rohy sedeli do 90 stupňov, aby sa nám rám pekne spojil a nebol celý na šikmo. Keď sme toto všetko mali, tak sme si rám zbodovali ako jeden kus. Následne sme si rám pomocou hranolčekov prirovnali na strechu, aby sme našli ideálnu výšku. Nožičky sme vyrábali z pásoviny pomocou rúry a sveráku. Keď sme mali jednu nožičku ohnutú, vyvrtali sme si do nej dieru a prichytili ju na vrch bágra. Tu sme si pribodovali a takto sme postupovali aj s ostatnými nožičkami, dokedy nám rám pekne nesedel. Ďalším krokom bolo nameranie a vyvrtanie dier na ledkové boďáky a stroboskopy. Keďže ledkové boďáky mali na sebe závit, tak sme uchytenie vymysleli tak, že sme na vrch každej diery privarili matku. Na konci dňa sme po sebe ešte povysávali. Ak chceš vidieť, ako sme rám nastriekali a zapojili, tak nás nezabudni sledovať.